Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level kubické mínové pole. Na prechod cez mínové pole budeš potrebovať mocniny. Ciele, dostan sa cez mínové pole. Ogrovia sú slabí v matematike, minie. Kubická rovnica nám umožní prechod minovým polom. Kubická rovnica definuje y-novú súradnicu založenú na x-ovej súradnici. Otvoríme si Wikipédiu. Tu máme tú kubickú rovnicu, jej graf. A takto vyzerá kubická rovnica. Ax na tretiu je ten kubický člen. Bx na druhú je kvadratický člen a cx lineárny člen. Dčko je absolútny člen. Najskôr tu máme pomocnú funkciu, ktorá nám počíta mocninu. A mohli by sme použiť zabudovanú matematickú funkciu na výpočet mocnin, ale my si radšej tú mocninu vypočítame sami. Tu máme vzor, z ktorého budeme vychádzať. Vzor pre násobenie. A tu si to môžeme pozrieť. Takže musíme sa dostať od tohto ku tomuto. Násobenie vlastne môžeme definovať ako viacnásobné sčítanie. Tu máme tú funkciu definovanú, máme nejaké číslo, v našom prípade to je štvorka. A times, koľkokrát to budeme násobiť, alebo čím to budeme násobiť, to je tá 5. Pri násobení začíname od nuly. A budeme opakovane tú štvorku pripočítavať, pokiaľ to číslo times bude väčšie ako 0. Pretože to číslo budeme stále znižovať o 1. No a vždy pripočítame k tomu celkovému výsledku to číslo. Takže ideme si to ukázať. Takže začíname teda 0. Times je teda 5, číslo je 4. Takže 5 je väčšie ako 0, tak do celkového výsledku dáme to, čo tam už bolo, bola tam 0 a pridáme 4. Takže v premennej total máme momentálne 4. A v premennej čas, alebo koľkokrát, máme po znižení o 1 číslo 4. Začali sme s 5, sme to znižili o 1. Ideme na začiatok. Je times väčší ako 0? Áno, 4 je väčší ako 0. Tak pripočítame k tomu celkovému výsledku ďalšiu štvorku. 4 plus 4 je 8. Znižíme to o 1. Tu premennú times. Ideme na začiatok. Je 3 väčší ako 0? Áno. Do premennej celkový výsledok vlož to, čo tam bolo a pripočítaj štvorku. 8 plus 4 je 12. Premennú times snížime o 1. Je 2 väčšie ako 0? Áno. Do premennej total vlož to, čo tam bolo a pripočítaj štvorku. Premennú times snižujeme o 1. Je 1 väčšie ako 0? Áno. A naposledy zvýšime túto premennú o 4, odčítame jednotku, je 0 väčšia ako 0? Nie. Takže cyklus, tento cyklus sa skončí a vraciame hodnotu total. A v tej hodnote total bude 20, čo aj malo byť, pretože 4 x 5 je 20. Toto bola len vzorová funkcia, ktorá sa vlastne nikde nevyužíva. Mala nám len pomôcť vytvoriť funkciu, kde budeme umocňovať 4,
na 5. Opäť tu máme číslo a tento raz exponent. A nezačíname od nuly, ale od jednotky, lebo keby sme tu dali celkový výsledok 0, tak to môžeme násobiť 4, koľko razy chceme, na konci bol výsledok 0. Preto je tam tá jednotka. No a máme tu funkciu dokončiť, takže pokiaľ ten exponent, pretože ten budeme znižovať, pokiaľ ten exponent je väčší ako 0, tak celkový výsledok bude to, čo tam bolo, vynásobené tým číslom. No, nesmieme zabudnúť znížiť exponent o 1. Použijeme tú skratku. Minus rovná sa 1. Mohli by sme tiež písať exponent sa rovná exponent minus 1. No a ideme si to tiež ukázať tak isto ako aj tu. Na začiatku je exponent 5. Total je 1. Tak pokiaľ je exponent, čiže 5, 5 je väčšia ako 0, tak do tejto premennej si vložíme to, čo tam už bolo, čiže jednotka. Jednotka krát 5 je... Nie, jednotka krát 4, pretože number je 4. Jednotka 1 krát 4 je 4. Exponent znižíme o 1. Ideme naspäť. Je 4 väčšia ako 0? Áno. Do premennej je total, daj to, čo tam už je, a vynásob to číslom. Číslo je 4, 4 krát 4 je 16. Znižujeme to o 1. Je 3 väčšia ako 0? Áno. 16 krát 4 je 64. Exponent zniž o 1. Ideme naspäť na podmienku. Je exponent väčší ako 0? Áno, pretože 2 je väčšia ako 0. Vynásobíme to 4 a dostaneme 256. Exponent znižujeme o 1. Je jednotka väčšia ako 0? Áno. Vynásobíme a dostaneme 1024. Exponent znižíme o 1. Je 0 väčšia ako 0? Nie. Končíme. Vraciame výsledok. A ten výsledok vraciame tam, kde tá funkcia volaná. A je volaná viackrát. Pri kubickom člene, kvadratickom člene aj lineárnom člene. No a tie koeficienty A, B, C, D získame od veže. Veža je náš priateľ a získame to od veže, ktorá má index 0. Je to jediná veža, tak prvá veža má index 0. No a x to je pozícia nášho hrdinu. X-ová súradnica sa bude meniť po 5, takže budeme sa posúvať smerom doprava po 5 stĺpcoch a riadok vypočítame pomocou tej kubickej rovnice. Môžeme si to vyskúšať. Všetko funguje. Good combat. Využitie matematiky v praxi. Bolo to kubické či epické?